Ahoj, volám sa Denisa a toto video som pripravila pre všetkých, ktorých zaujímajú ľudia a ich vnútorný svet. Ako vnímame samých seba, prečo niekedy nevieme vysvetliť svoje pocity, ako sa k sebe i k ostatným správame, prečo sa tak správame, kde sme sa to naučili a či to prípadne môžeme zmeniť. Ja osobne sa tejto oblasti profesionálne nevenujem, ale pozbierala som pre vás to najlepšie z vedomostí a skúseností odborníkov, psychológov a psychiatrov z rôznych kútov sveta a pripravila z ich prednášok niekoľko ucelených príspevkov na túto tému. V dnešnom príspevku sa pozrieme na tzv. Spútanú rodinu. Pojem spútaná sa používa v súvislosti s rodinou, kde osobné hranice jej členov sú akoby rozpustené do seba navzájom a k tomu uzavreté v spoločnom priestore. Hranice jednotlivého člena rodiny sú potom nejasné a nezrozumiteľné, a to nielen pre ostatných, ale aj pre neho samého. Následne to vedie k tomu, že každý jednotlivý člen rodiny, čiže aj dieťa, neustále berie ohľad na ostatných, a to v takej nezdravej miere, že to bráni jeho autonómnemu vývinu. Deti zo spútaných rodín strácajú spontánnosť, inštinktívnosť aj kapacitu akejsi samonavigácie. Dieťa, ktoré je takto toxicky spútané, nemôže emočne rásť, pretože jediné pocity, ktoré pozná, sú prenesené pocity jeho rodičov či širšej rodiny. Tento model fungovania rodiny často nie je niečím, čo by sa rodičia vedome rozhodli praktizovať. Väčšinou sami, alebo aspoň jeden z nich v takejto rodine vyrástli a je to pre nich jediný spôsob, ako vedia v rodinnom prostredí fungovať. Nemajú vedomosti na to, ako zabezpečiť chod rodiny iným, emočne zdravým spôsobom. Znova preto vytvoria rodinu, kde sa jednotliví členovia stávajú zodpovední za pocity ostatných a kde sa akékoľvek odchýlenie od rodinných noriem skončí ostrakizovaním jednotlivého člena. Deti samotné, keďže nič iné nepoznajú, si neuvedomujú, že prostredie, v ktorom vyrastajú, nie je pre ich citový vývoj zdravé. Ako dospelí jedinci potom vykazujú určité spoločné charakteristiky, podľa ktorých sa dá povedať, že v takejto rodine pravdepodobne vyrastali. Pozrime sa teraz na niekoľko vlastností, ktoré vykazujú dospelí ľudia, ktorí vyrástli v spútaných rodinách. Všetky typy chovania, o ktorých budeme hovoriť, vychádzajú z ich mylnej domienky, že spútanie je láska. A práve tento omyl im spôsobuje problémy a konflikty v dospelom živote, keďže nechápu, že práve zdravé osobné hranice sú tým, čo vedie k vytvoreniu láskyplného vzťahu. Dospelí, ktorí vyrástli v spútaných rodinách, majú extrémny pocit hanby alebo viny, kedykoľvek sa odchýlia od toho, čo sa odlišuje od rodinných zvyklostí či kultúry. Je normálne, že väčšina rodín má isté zvyklosti, istú kultúru, na základe ktorej rodina funguje a ktoré sa stávajú normami. V zdravej rodine sú tieto normy plastické. Menia sa podľa toho, ako sa vyvíjajú záujmy jednotlivých členov. Ak je napríklad väčšina rodiny založená akademicky a jeden člen má umelecké alebo športové ambície, zdravá rodina to nevníma ako hrozbu. Vie, že jej rodinná kultúra je schopná absorbovať aj takýto odklon od toho, čo doteraz nebolo bežné. V spútanej rodine však rodičia vnímajú deti ako pokračovanie seba, ako predĺženie svojho vlastného ega. Ak je v takejto rodine dieťa, ktorého prirodzené preferencie sú odlišné
rodič to vníma ako hrozbu. Takýto rodič sa snaží zabrániť dieťaťu, aby bolo tým, kým je, pretože ho vidí ako obraz samého seba, do ktorého sa takéto správanie nehodí. Práve tu vidíme chýbajúcu zdravú diferenciáciu. Ak sa niekto v rodine chová spôsobom alebo robí veci, ktoré by sme si my sami nevybrali, mali by sme byť schopní vnímať to v rovine to je on a toto som ja. To sú jeho preferencie a toto sú moje. Emočne zrelý dospelý nevníma preferencie potomka ako obraz seba, ale len ako obraz dieťaťa. A pokiaľ sa nebavíme o extrémoch, ako je porušovanie zákona a podobných, tak ho dokáže aj podporiť, napriek tomu, že on sám by si takúto cestu nevybral. Vyrastať v rodine, kde sa prirodzené záujmy a túžby jednotlivca ignorujú, môže byť veľmi osamelé. Takéto dieťa sa časom naučí schovávať pred ostatnými svoje skutočné záujmy, svoje skutočné ja, keďže si myslí, že to, kým skutočne je, ostatných uráža. Je to pre nich nejakým spôsobom nebezpečné, alebo s tým musí byť niečo iné v neporiadku. Takto vychovaný jedinec sa potom, aj ako dospelý, hanbí kedykoľvek, keď chce urobiť niečo, po čom síce túži, ale čo je neobvyklé, či už v jeho novej rodine, medzi priateľmi alebo medzi kolegami. Dospelí, ktorí vyrástli v spútanej rodine, majú problém pochopiť, že za svoje pocity je každý človek zodpovedný sám. Keď je niekto smutný, nahnevaný alebo rozčúlený, nie je úlohou iného člena rodiny, dospelého ani dieťaťa, toto naprávať. V zdravej rodine preberáme zodpovednosť za svoje správanie. Samozrejme, že niekedy urobíme niečo, čo druhého nahnevá, alebo povieme niečo, čo ho zraní. Aj tak však máme právo to povedať, lebo takto to cítime. A hovoríme alebo robíme to s cieľom, aby sme to vyriešili. Vo zviazanej rodine deti často počúvajú vety ako ty si nahneval otca, alebo kvôli tebe je smutná mama. Chýba tu prirodzená diferenciácia dospelého človeka v zmysle ja som nahnevaný. Ja som sa rozhodol pre toto sa hnevať. Čiže ja som aj ten, ktorý si to musí sám v sebe vyriešiť. Citovo nezrelý dospelý toto rozlíšenie nerobí a vinu za vlastný emočný stav, v tomto prípade za hnev, presúva na dieťa. Navyše očakáva, že dieťa jeho emočnú rovnováhu vyrovná. Ospravedlní sa, sľúbi, že to viac neurobí a tak ďalej, bez toho, aby v skutočnosti urobilo niečo zlého. Pretože to, že niekomu ublížime, že sa niekto cíti našim konaním dotknutý, neznamená vždy, že sme urobili niečo zlého. V zdravej rodine rodičia vedia, že je na nich, aby sa sami emočne regulovali, aby spracovali svoj hnev či frustráciu bez toho, aby to brali osobne. Nie je úlohou dieťaťa, aby emočne regulovalo rodiča. Ak sa niekedy naruší citová rovnováha medzi nimi, je vždy úlohou dospelého ju obnoviť, pretože dieťa nemá emočnú kapacitu dospelého človeka. Pre dospelých, ktorí vyrástli v spútaných rodinách, je úplne prirodzené potlačiť vlastnú myšlienku alebo názor, keď vidia, že je v protiklade s názorom okolia. V rodine sa totiž naučili, že ich autentické myšlienky vedú len k disharmónii. Až keď sa naučili sami seba kontrolovať a
potláčať svoju autenticitu, problémy prestali. Bol to pre nich mechanizmus prežitia, ktorý týmto deťom dobre poslúžil v spútaných rodinách a vtedy mal aj svoj zmysel. Keďže ale takíto jedinci iný spôsob rodinného spolužitia nepoznajú, prenášajú si tento modus operandi aj do svojich dospelých vzťahov. Tam im však takýto mechanizmus nielenže nepomáha, ale im dlhodobo škodí. A pretože sa ani ako dospelí prirodzene neprejavia a len skúšajú odhadnúť, čo si praje alebo myslí ten druhý, je pre nich veľmi ťažké vytvárať blízke vzťahy. Keď sme totiž vo vzťahu, kde nič spontánneho nepovieme, nijak autenticky sa neprejavíme a stále sa len snažíme zrkadliť potreby a pocity ostatných, potom je pre nášho partnera, pre naše okolie extrémne zložité nás spoznať. Dospelí jedinci zo spútaných rodín často fungujú pod spoločenskou maskou. Túto si nasadzujú vždy v momente, keď si uvedomia, že sú odlišní od ostatných a je jedno, či sa jedná o spolužiakov, kamarátov, susedov, kolegov alebo inú spoločnosť. Takíto dospelí sa obávajú ukázať svoje pravé ja, pretože si pamätajú intenzívnu hanbu a odmietnutie, ktoré cítili ako deti, keď sa spontánne prejavili v rodine. Takíto dospelí sa hanbia za to, akí sú. Zo strachu z odmietnutia radšej napäto pozorujú, akí sú ostatní a snažia sa ich napodobniť, a to aj za cenu chronického odmietnutia seba. Nechápu, že to, aký v skutočnosti sme, si môžeme bez obáv preniesť do svojho dospelého života. Dospelí, ktorí vyrástli v spútaných rodinách, majú aj vo svojich nových vzťahoch tendenciu nehovoriť o vlastných potrebách. Namiesto toho sa snažia odhadnúť, čo si prajú tí druhí, aké majú želania a snažia sa plniť ich bez toho, aby ich o to partner požiadal. Neustále dávajú a dávajú. Zároveň však čakajú, že partner bude robiť to isté pre nich, odhadovať ich nálady, túžby a pocity a bez požiadania ich plniť. A ak sa to nedieje, sú sklamaní alebo nahnevaní. Ako dospelí sú totiž prekvapení, že ak nepovedia, čo si prajú, tak to pre nich nikto neurobí. Spútanosť je pre nich niečo ako jazyk, ktorý sa v detstve naučili, ale ktorému ich nové okolie už nerozumie. V spútanej rodine sa totiž naučili mlčať o svojich túžbách a vydať sa na milosť akceptovanej rodinnej norme, ktorá rozhodla, či táto ich túžba bude mať oporu v rámci rodinných hraníc, alebo či bude lepšie ju ignorovať. Dospelí, ktorí vyrástli v spútaných rodinách, majú problém s pochopením osobných hraníc. Emočne zdravá rodina vníma osobné hranice v zmysle príčinno-následnej súvislosti. Čiže ak sa stane vec A, ktorú ja budem považovať za prekročenie mojej osobnej hranice, vyriešim to spôsobom B, ktorý bude k môjmu prospechu. Napríklad, ak viem, že na rodinnú slávnosť príde niekto, s kým si nechcem sadnúť za spoločný stôl a mám na to svoje osobné dôvody, vyriešim to tak, že sa ospravedlním a slávnosti sa nezúčastním. Ide o moje osobné hranice a ja som ten, kto je zodpovedný za ich ochranu. Spútaná rodina však vníma hranice ako priestor, kam chce, alebo aspoň chce skúsiť toho druhého manipulovať
zmeniť jeho správanie, zmeniť jeho preferencie v zmysle pôjdeš tam, povieš toto, urobíš to takto, s tým, že ak sa nám to nepodarí, budeme takéhoto člena rodiny ignorovať, ostrakizovať, či ho vytrestáme mlčaním. Dospelí, ktorí vyrástli v spútaných rodinách, sú presvedčení, že mlčanie o dysfunkčnom chovaní v rodine je znak lásky. V spútanej rodine totiž vyrastáme s vedomím, že o dysfunkčnom chovaní jej členov sa nehovorí. Nezáleží na tom, ako veľmi nám to ubližuje, alebo akým nezdravým spôsobom sa veci majú. Najhoršie, čo môžeme urobiť, je hovoriť o nich. Spútaná rodina často maskuje, zahmlieva alebo inak bagatelizuje dysfunkčné chovanie individuálneho člena. A to aj vtedy, ak je dysfunkčné len v ich očiach a len preto, že prekračuje hranice rodinnej normy, ale inak je s tým chovaním všetko v poriadku. Ak vyrastieme s tým, že o dysfunkčných veciach nehovoríme, a to ani medzi sebou, naučíme sa vnímať to ako prejav lásky, ako znak lojality. A presne takto si to odnesieme aj do svojich ďalších vzťahov. Ak sa nám neskôr v dospelosti bude diať niečo, čo nám ubližuje, čo nás uráža, či už na pracovisku, v kruhu priateľov alebo v romantickom vzťahu, budeme ako prejav lásky vnímať to, že o veci pomlčíme. Namiesto toho, aby sme ju prebrali najskôr doma a potom sa s ňou prípadne zdôverili alebo poradili tam, kde to uznáme za vhodné. To bolo odo mňa k dnešnej téme všetko. Dúfam, že som vám priniesla podnetné informácie a možno pootvorila dvere do inšpiratívnej oblasti štúdia ľudskej duše. Ďakujem za pozornosť a do počutia pri ďalšej téme.